Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Boh poslal anjela Gabriela do galilejského mesta, ktoré sa volá Nazaret, panne zasnúbenej mužovi z rodu Dávidovho menom Jozefovi. A meno panny bolo Mária. Anjel prišiel k nej a povedal: Zdravá z milosti plná, Pán s tebou. Ona sa nad jeho slovami zarazila a rozmýšľala, čo znamená takýto pozdrav. Anjel jej povedal: Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. On bude veľký a bude sa volať synom Najvyššieho. Pán Boh mu dá trón jeho otca Dávida. Naveky bude kráľovať nad Jakubovým rodom a jeho kráľovstvu nebude konca. Mária povedala anjelovi: Ako sa to stane, veď ja muža nepoznám. Anjel jej odpovedal: Duch Svätý zostúpi na teba a moc Najvyššieho ťa zatieni. A preto aj dieťa bude sa volať Svätým, bude to Boží syn. Aj Alžbeta, tvoja príbuzná, počala syna v starobe. Už je v 6. mesiaci a hovorili o nej, že je neplodná, lebo Bohu nič nie je nemožné. Mária povedala: Hľa, služobníca Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Anjel potom od nej odišiel. Počuli sme slovo Pánovo.